týden, takže musíme to... A pak je Maxová prr, ano, s tebou už nikdy. Kvůli tebe včera zomrela moja nádej, víra, láska. A čo, ak nezomrie pacient? Mne na aneurizmu brušnej aorty ešte nikto neumrel. Tebe na abdominoplastiku áno? Ty to nechápeš. Ty nechápeš, že ty si mi spôsobila újmu na zdraví, psychickú aj fyzickú. Že ty si mi povedala, že všetky tie rady v ženských časopisoch sú blud. No. A pritom si blud ty sama. Veď ty ani nie si žena. Ty si normálne muž, stroj, chlap. No, normálny dub. A teraz ja musím byť hrdina a prežiť, že mi dokonalo ženská Jarka dala košom. A to tak, že mám otraz mozgu aj ideálov. Dobre, odmietla sex, lebo mala menštruáciu. Ja neviem, do gatiek som sa aj nedostal. A keď na budúce niekoho zbalím a budem chcieť vedieť, čo platí na ženy, tak už sa opýtam iba ženy. Nežnej, milej, krásnej, plodnej ako čerešňa. No ja neviem, napríklad takej, ako je táto. No to by som aj ja potrebovala vedieť, čo platí na ženy, hlavne na jednu, ktorá sa trápi a ja neviem, ako jej mám pomôcť. Ja sa netrápim. Ak sa o to so mnou v citových záležitostiach radiť nechce, nech sa neradí, ja to rešpektujem, ale operovať musí. Ja nemyslím teba, Zuzka, myslím Denisu. Ale operovať s ňou musí. Čo, prečo? Pretože som to tak naplánovala. A je to robota! Muž 17 rokov. Počas tréningu vodného pola si spoluhráč všimol, že sa nevynoril nad hladinu. Nakoniec ho vyťahli, resuscitácia nebola potrebná. Aspiráciu nemožno vylúčiť, vitálne je stabilizovaný. Ale tú príčinu straty vedomia si nevedia vysvetliť. Dobre, ja si ho beriem na starosti. Nekecať a operovať. Vy ste? Tréner. A som za toho hajzlíka nevykonaného práve zodpovedný. OK, posaďte sa. A čo je s Denisou? Prečo sa trápi? Netuším. Veď potrat v prvom trimestri je fyziologická záležitosť. Žena môjho života potratila? No. Kde je? No, v pacientskej izbe. Klein, máš so mnou...